Vďaka ministrovi Richterovi práve stojíme pred fatálnym kolapsom sociálneho systému, ktorého následky budú nedozierne. Toto zariadenie má na sebou mrak podozrení. Riaditeľ takéhoto zariadenia hovorí slova ako sex na rozlúčku pri sexuálnom zneužití 14-ročného dievčaťa. Toto, čo robí pán minister s pánom Ondrušom, je ruinovanie právneho štátu. Na čom premiérovi Ficovi tak záleží, že dokáže takto skompromitovaného ministra naďalej držať vo funkcii? Napriek ďalšej špine, ktorá sa vyplavila. Je veľmi ťažké byť sám so sebou, keď oponentom je len svedomie. Rozumiete, dámy a páni, prečo je pre nás nemysliteľné podporiť vládu, ktorá si sama vo svojom programovom vyhlásení hovorí vláda kontinuity? My takúto kontinuitu nechceme. Zomreli pre ňu nevinní ľudia. Vláda takejto kontinuity znamená pokračovanie rozkrádania, korupcie, klamstiev, opovrhovania ľudskou dôstojnosťou, právami aj spravodlivosťou. Čo je naozaj obludné, keď si uvedomíme, že extrémisti tu spolu so Smerom a s vládou menia ústavu. Chrániť slovenské deti pred vami. Dnes už nehovoríme len o morálnom a etickom zlyhaní komisárky pre deti. Dnes hovoríme o podozreniach zo spáchania trestných činov. Po 10 ročí vlády sociálnej demokracie ľudia odkázaní na sociálne služby stoja v radoch na služby, ktoré im zo zákona prináležia. Kvalita starostlivosti v zariadeniach pre seniorov a ľudí s postihnutím je v niektorých prípadoch katastrofálna, pretože sú podfinancované a štandardom kvality je venovaná len minimálna pozornosť. Musíme sa ohradiť proti tomu, keď ste si za rukojemníkov novej vládnej krízy aktuálne zobrali týrané ženy a obete domáceho násilia.